Takže čaute, ja vás vítam u môjho ďalšieho videa a dúfam, že sa vám toto video bude páčiť, lebo som si prizval túto tajného hostia. Môžeš pozdraviť? Čaute, ja som Axel. Je to môj bratranec, dosť dobrý. Tak môžeme ísť hrať teraz. Kam padáme, no? Axel. Môžeme ísť sem. OK. Lebo už nemáme ako kam padať úplne. Hej. Lebo sa treba natáčať intro. Som zapol natáčanie a povedal, že urobíme intro rýchlo na rýchlo, tak dúfam, že sa vám toto video bude páčiť, je to fakt na rýchlo. Je 10 hodín ráno, takže dúfam, že sa vám to bude páčiť teraz. Ja nemám zbraň. Okay. Potrebuješ pomoc? Ešte zatiaľ nie. Ona by ja som nepotreboval za chvíľku pomoc. Ale zatiaľ tu nikoho nemám. Nemám capka už tu. Yes, na hit. Dal si niekedy Fallout? Yes. Dobre, sám si mŕtvý. Tu je capek. Trooper. Dobre, mŕtvý. Však ty to robíš všetko práci za mňa. Tu je ďalší. Dobre. Tu máš ňukové kolu. Díky. Dobre. Môžeme ísť tu nejak využiť. Tu je ten autobus. Autobus? Hej. Aha, fakt. Ticho, berkári. Nasadaj. Alebo dobre. Ja som si kúpil toto tu. Tento red alebo jak polep skin na auto. Počkaj. Ja idem hore. Počkaj, ja sa snažím vyblokovať. Vyblokoval som ho. Ježiši. Teraz zdrajú. Dobre, jeden gardu dole, jeden za mňa. Jeden dole hajma. Jaj, oni jedu za tebou. Ja viem. No. Hit, a ja. Dobre, dole. A ty, niekto tam zomrel. Ešte nie. Strieľaj. Yes, dobre, poď. Pozor, capek je tu zabít asi. Alebo, nepasí. Máme autobus. Poď, ideme. Ja by som vyskúšal ísť sem, alebo nie, to je asi moc ďaleko. Poďme na túto pumpu, alebo niekde si naučiť. Lebo nemám najviac ľutu. Ale to by som ešte nemal. Šoferoval ako autobus teraz. Ty vieš zobrať aj tie upgrady na autobus. Dobre. Táto tu je zaživý. Máš turetu? Nemám. Asi to nejde. Tak to nič nerobia tieto rejdy teraz. Keď tak si môžeme zobrať nejaké normálne auto, alebo neviem. Keď tak si zober nejaké normálne auto a vyupgrade si ho. Pojem za tebou autobusom. Vieš čo? Ja si potom budem musieť zmeniť ten skin na toto auto, lebo nevyzerá to až tak apokalypticky, vieš? A nemusíme ísť v autobuse. Veď ja zoberiem autobus, ty môžeš zobrať tamto. Ja som taký beznozek, vieš, ja zoberiem toto auto, lebo to bude lepšie. Jenže... Strelné gumy? Hej. Tak už mám doma utekám. Sorry, že zdržujem.
Ok, môžeme ísť niekam. Kam ideme? Neviem. Poďme sem, to je tak blízko. Tam už nie sú osobia, ale... Ja idem po rýchlo ísť, lebo nechcem, aby... Počkaj, idem do tohto kruhu, som rýchlejšie, než mám bez... Tak ti nebude brať palivo. Nebude? Nebude, veď. To má... Budú na úsle do to. Jaj, tak. Taká budka. Oni to asi vylúčili. Green Gate. Je najlepší nápad. Tam odbáčam raz s toho autobusom. Ne, ja mám v pohode autobus. Môj Hej, len autobus je skúšaj. upravený. Neviem. Nič sa... Hej, Aj. taký fungo úplne. Neviem. Aj keď nejdeme v takej formácii. Môžeme ísť... Môžeme ísť niekam. OK, ideme. Lebo autobus bol off-roaded, to není najlepší nápad. A však tak nemusíme ho mať. Môže ísť tento auto. Ale je tam... OK. Ideme na tých botov teda. A oni sú tam hore vlastne. No kde sú? To bude úplne zvalcované. Toto tu bude celé zničené. Teda. To som už... Čakaj, zoberiem svoj... Dobre, idem pre kartu. Poď a nás daj dal. Ja idem do boja. Hej. Však poď. Sa v tom takedy zasekáva šíp. Takedy. Chodiť na... s bustom. Ideme do bunkru. Poďme do bunkru. Ja si dám minička rýchlo. Nech mám aspoň nejaké životy. Ako, minulú sezónu som moc nehral. Nehovorím, že budem aj túto sezónu. Ale strašne sa mi páči, že je to taká Mad Max sezóna, alebo ako to nazvať. Lebo neviem, či si to videl, ale som tiež mal... Aj Fallout, ale aj Mad Max. Apokalyptická. Hej, to sa snažím povedať. Chceš kušu? Nie. No môžem si zobrať, keď ty ju nechceš ako. Ja som ju nevyskúšal si, ale... Je dobrá ako. Je dobrá. OK, berem. Uvidíš ako. Je to je nejaká kuša, ale modrá. Máš naboje do brokovnice, alebo ja mám iba 15? Ja 17 práve, že. No, OK.
Strašne sa smejem na tom autobuse, čo tam hrá vonku. Mám ísť vypnuté rádio? Čo? Vypnuté rádio, lebo dobre, No. poď. To čo je za klakson? Taký úplne drsný. Počkaj. Počkaj. Môj klakson je úplne taký nič. A počúvaj ten môj, to je úplne nič. Dobre, ideme. Vyskúšam ísť ešte do tohto kruhu, lebo ono ti to dá tu neobmedzené palivo. Myslím, že môžeš ísť aj takto. Hej. Myslím, že aj tak môžeš ísť, ale myslím, že sa trošku zasekneš. Bez mozek. Musím ísť svojim. Dobre, ideme. Proste nie, aby som išiel normálne. A tu je ďalší kruh. Deaktivoval som si auto. Pozor. Na zdravie. Ďakujem. Tu sú niekde tí typci s medailonom. Však vidíš, bojuje sa to. Musíme Tam ísť dole. kde nakumpovať. Okay. Poď sem, ja ich chcem zničiť. Mám to skočiť? Vieš čo, neviem. Ja som taký krivý. 50, 300, 300, 300, 300. Pozor. Pridaj. Mám zdračo. Hej. Vystupuj. Ten autobus má 2 hápka. Když idem za tebou. Dobre. Dal som hledu. Ideme. Poď, ideme. Strieľaj. Strán. To je chaos, strašný. Strán. Už som mŕtvy. Ne. Tak sme obidva. Nevadí, ale dobrá hra. Dúfam, Ako že nie sa sme vám tak toto ve- video páčilo. Keď sa vám páčilo, tak dajte si like, odber a vidíme sa u ďalšieho videa. Majte sa. Čau.